Čaute, toto je ďalší video na tomto kanáli. Je to z hry, kde máme presvedčiť otca, že sa milí tým, že vieme vyrábať telefóny. Prinaktivujeme do nich nejaký prístroj. Teraz dáme im nejaký obal. No, dáme im farbu a dáme ich toto. Ešte by som robil všetky telefóny teraz. Teraz rýchle ešte toto. Toto. Toto dáme teraz tu, zabalíme ho. Toto. Teraz ešte zoberieme, už nemôžeme, tak zoberieme a ideme predať telefóny za $15, 3 telefóny. Máme prvého workera aj druhého. Ideme za iba toto. Ideme ešte musím robiť, neviem, ešte na to nemám peniaze. Takto ešte. Dávame tú obrazovku ešte. Budeme zase predať telefóny. Zoberieme 6 telefónov, ideme ich predať. Máme $30. Kúpil by som tretieho. Tam ešte potrebujeme jeden telefón, tak ideme tú dosku. Ešte toto. Dobre, dali sme toho veľa. Celé rýchlo to ide. Zberieme všetko zase. Zberieme. Nejak zaspať, tak musíme zabudiť. Tak, máme tu 6 telefónov, ideme ich zase predať. 45 máme teraz. Máme tuto. A ešte kúpim, nemáme asi. Máme nejaký Herman Researcher. To ešte takto. A tento nám bude zadávať peniaze, tak to je dobré. Máme ešte asi 9 telefónov, nemáme na to. Tu chcú spať. Pracuje dobre. Teraz nám ešte tento dopracuje a budeme mať to dobre, kúpime. Máme researchera. A idem zobrať všetky telefóny a idem ich predávať zatiaľ. Tu 8. Tento nechce. Toto nechce. Chce telefóny, mám $56, to je dobré. Kúpime manažera, nech bude budiť. Nám tu ešte treba kúpiť Treba predať 2 telefóny, aby sme expandovali.
Doj. Dobre, máme 38 dolárov a ideme expandnúť. Treba veľa peniazy zatiaľ. Nejaký škarečok malý. Stoker to v pohode zvládajú. V pohode. 10 telefónov, zvoláme 10 telefónov a ideme ich predať. Tak, a ideme teraz pracovať, či... Stadiaľ budem nosiť. Aha, že to sa robí to isté, iba... To čo je? Dobre, pozrieme sa. To je... To je asi niečo lepšie. To je camera phones. Dobre, si môžeme zobrať. Ideme tu predať. 106. Máme. Co dobré. Zoberme toto. Si to predáme. 203 máme, to je docela dobré. Máme si dať workera jedného. To je jedno, musím teraz nosiť. Budem asi šetriť na toho restokera. Alebo ten restoker tu musí byť. No to išlo trochu rýchlejšie. Ideme to takto. Ak sa vám bude video páčiť, tak dajte like a odber. A komentujte. To zabalíme. Zoberieme to a ideme to predať. A napíšte, akú hru by som mal ešte na Robloxe natočiť. Chcel by som dneska tam ešte urobiť to tak. Budeme tu dneska, pokým nebudeme mať 1000 mami. Alebo nie 1000, ale pokiaľ to celé dostávame. Že tu bude, všetci tu budú aj restoker. Tak vtedy máme 19 mobilov. Tak nám to je docela rýchlo. 377 dolárov. Nejaký to. Spíjam to zamestnanec. Čakáme si za restokerom. Ešte to predať. Poďme. No práve zase 5 mobilov. Toto máme 486, už nechýba veľa. Možno nech nám zarobí. Čakajme si. A tak ešte raz ideme predať, lebo to je veľa. Dobre, máme. A ideme kúpiť restokera. Tak.
Tak ja... Teraz pracovať, ideme rýchlo robiť tento mobil. A ja mi spí zamestnanec. Tak. Máme tam displej, ideme ho zabaliť do krabičky. Idem ho predať, tie mobily. Tak. No tak to máme 226, tak nejak ďalšieho workera. Dobre. To. Ako už robíme, tak musíme ich predať. Nejaký tu je nejakou tekvicou na hlave zelenou, z ktorej ide oheň. Dobre, ideme kúpiť. Môžete kúpiť tretieho workera. Máme tu 3 zase telefóny. Začína. Je to rýchlejšie pomaly. Dobre, mám už 4 telefóny, idem ich predať. Tu už tam ich bolo 19. Je 367, tak ideme kúpiť ďalšieho workera. 200. To začínam tu stáť a tu baliť pomaly. Co on zase zobral tu. Nechce telefónny, on chce. Máme 256 už. 28 telefónov idem teraz predať. Mám $401. Som aj manažera. A cieľ dnešného videa sme splnili. Tak to je koniec tohto videa, tak ahojte, čaute.